Odvážna Šeherezáda odchádza na ďalekú cestu. A spolu s ňou spoznáš orientálne krajiny plné tajomných bytostí. Hovoriaca lampa? Nie som lampa, som džín. Hovoriaci džín? Nový rozprávkový seriál o priateľstve a odvahe. Šeherezáda, nevypovedané príbehy. Každý deň na Jojkovi. Dobré ráno! Dobré ráno! Ahoj! Život na zámku svojho otca Dámy, vaše raňajky. sa rozhodla vymeniť za napínavé dobrodružstvo. V lese spoznáva nových kamarátov A vieš, že les je plný harpí, škriatkov a porkových zloduchov? Áno, ocko mi o nich povedal, ahoj. ale aj nástrahy sveta. Matis, nechaj to na nás! Bez obáv! Ronia, lúpežníkova dcéra. Každý deň na Jojkovi. Trstinové more je v ohrození. Čo to robia? Vyzerá to, že stavajú nejaké vodné klietky. Zachrániť ho môže odvážny Vili a jeho verní kamaráti. Strážcovia Trstinového mora. Každý deň na Jojkovi. Bavia ťa preteky? Ja som Blaze a chlapec, ktorý sedí za volantom, je AJ. Vďaka príbehom terénnych štvorkolík zistíš, ako funguje technika. Poďme na to, Blaze! Ten je ale rýchly. Plamienok a štvorkolky. Každý deň na Jojkovi. Wow, prirodzenejšie ako make-up. Navyše redukuje tmavé škvrny a chráni. Sila 3 benefitov v jednom Nivea CC kréme. Okamžite zjednotí pleť, chráni pred slnkom a redukuje škvrny už za 2 týždne. Novinka CC krém Luminous 3 v 1. Kryje, redukuje, chráni. Pleť nám dodáva sebavedomie. Nivea pre pleť. Chlapci, mám geniálny plán. Nakúpime v Kauflande na 30 €, dostaneme žreb, otvoríme ho a zoberieme si výhru. Ale šéfko... Veď to môže urobiť úplne každý. Presne. Tak rýchlo, nech nám niečo zostane. Nakúpte na 30 €, vezmite si žreb a vyhrajte. Kaufland. To je môj proteíňak? Nie. Ja ale vidím môj Miller Milk. Veľa mlieka, veľa chuti, veľa bielkovín. Vyskúšaj. Miller Milk. Chuť plná mlieka s proteínom. Sajos. Keď farba vašich vlasov stratí svoj lesk, vyskúšajte Sajos Intense Plex farby na vlasy. Ich nová Plex technológia chráni a posilňuje vlasy zvnútra. Pre žiarivú farbu s metalickými odleskami až na 10 týždňov. Navráte vlasom ich lesk. Nový Sajos Intense Plex Metallic farby na vlasy. Toto je Šimon. Ešte nejde obedovať. Aj keď ho mama volala. 2-krát. Ešte dá aspoň 1 kolo. Takých ako on sú tisíce. Deti preskrolujú denne až 400 metrov na sociálnych sieťach. Sami sa len tak ľahko nezastavia. Pomôžeme vám rozhýbať ich aj mimo obrazovky. Pretože nám záleží. O2. Nastavený cieľ, kód jednota, pokračujte v jazde. Teraz odbočte rovno. A nezabudnite mi kúpiť buchty ako minule. Vítajte v cieli. Chceli by ste tiež výnimočné auto? Môžete ho vyhrať v Kolesománii. Stačí, keď u nás nakúpite aspoň za 25 €. Coop jednota, najlepšie domáce potraviny. Palete Intensive Color Krém. Ešte viac ošetrujúca receptúra. A taká intenzívna farba. Už žiadne šediny. Dôverujem palete. Odrasty? Zakryte ich okamžite. Kedykoľvek, kdekoľvek. Palete Rudry Touch. No toto. Z našej akcie teraz spadne sánka aj vám. Od piatka do nedele využite zľavu 20% na nákup nad 200 €. Aj online. Mobilix. Buďte in.
Brož. Zmrzlina, ktorá spája. Pravím ti, kámo, nič neminiem ráno. Na obed, večer nič neminiem. Eura si šetrím na potom. V Košiciach neminiem, v Bratiske neminiem, v Skalici nikde nič neminem. A ty si čo urobil preto, aby sa tvoje deti naučili šetriť? Ja? Otvoril som im účet cez mobil. Urobte to aj vy. Budúcnosť je naša. Slovenská sporiteľňa. Ahojte kamaráti. Zažite s nami rodinnú dovolenku v Podbanskej rezort, kde zábava nikdy nekončí. Spoznáte tajomný les plný zvieracích svôch, ktoré nám ukážu, akí obyvatelia tu žijú. Máme tu aj obrovské detské ihrisko s parádnymi prelieskami. Potom spolu preletíme čarovným toboganom do bazéna a večer sa stretneme v detskom kútiku, kým si rodičia vychutnajú relax v Fairmont's Paradise. Tak čo, kamoši, prídete za nami a zoberte aj rodičov. Podbanskerezort.sk Pripravte sa na preteky.